Telefónnej linke mám Alexandru Halmovú, ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Alexandra v tomto roku, túto jar, vystúpila na súťažiach Bikini Fitness v juniorskej aj ženskej kategórii. Ja som ju začala registrovať práve po majstrovstve Slovenska juniorov, kedy skončila, Alexandra bola asi na 4. mieste, že? Na 4. áno. A u nás na Izlabe sa strela taká debata, že mala si byť vyššie. Potom si súťažila v Nitre na majstrovstvách Slovenska žien a tam to bolo, myslím, že... Tam to bolo tretie miesto. Dobre si pamätám, tretie miesto. Áno. Takže všimol som si ťa, zaregistroval som ťa, vnímam ťa ako nový talent na slovenskej bikini fitness scéne, aj keď si úprimne myslím, že ty máš na to, aby súťažila v body fitness. Poďme ale rozprávať nie o bikini fitness, poďme rozprávať o tom, kto je Alexandra Halmová. Takže skús sa predstaviť našim návštevníkom, našim poslucháčom. Áno, takže ako bolo spomenuté, volám sa teda Saša, som z Nitry, mám 21 rokov, pracujem ako osobná trénerka. V podstate v športe som bola úplne malička, robila som športový aerobik. Potom som začala vlastne precvičovať dumbu, robiť osobnú trénerku a tak som si povedala, že asi keď ja chcem motivovať ľudí ako osobná trénerka, tak by som mohla aj ja nejak vyzerať. No a v podstate som upravila stravu, začala viac cvičiť, až som sa teda dostala na súťaže. Uh-huh. Ako dlho si sa pripravovala na tie bikini fitness súťaže, ktoré som spomínal? Ono to v podstate išlo tak postupne. Ja som najskôr ani nemala nejaké ambície začať súťažiť, ale videla som teda, že to celkom dobre ide. Ale takúto najtvrdšiu prípravu som vlastne spustila tak od januára. Uh-huh. Bolo náročnejšie čo, cvičenie alebo dieta? Kvôli tomu, že tí ľudia si myslia, že bikini fitnessky nedietujú, ale ja viem, že dietujú pomerne tvrdo. Hej, no určite bola ťažšia dieta, pre mňa je určite ťažšia dieta. Ja by som cvičila aj od rána do večera, ale tie diety sú také podľa mňa väčší masaker, no. Uh-huh. Čo bolo najhoršie v tej diete pre teba? Čo si si musela odriesť, na čo mala si stále chuť, alebo čo si mala strašne rada? A čo kvôli tej diete si jesť nemohla? Pre mňa určite sladkosti, aj keď ja som predtým vôbec nebola taká, že by som nejak strašne tie sladkosti potrebovala, ale pri tej diete mi strašne začali chýbať, strašne. Uh-huh. Takže všetko len sladké, nenormálne jedlo ani nenapadlo, ale všetky rôzne sladkosti. A ako si to riešila? Kvôli tomu, že sladkosti to sú kalórie navyše a zhoršené formy? Neriešila som to. Nedalo sa to nejako riešiť. Alebo žuvačkami bez cukru. A kto je tvojim trénerom, pochvál sa? Mojím trénerom je Peter Antal v Banskej Bystrice. V podstate ja trénujem v Nitre, ale tréningové plány a jedálniček mi zostavuje on. Ako si sa k nemu dostala? Ja som sa k nemu dostala tak, že v podstate ja som si robila na jar prípravu skoro celú sama. Aj keď pomáhal mi s tým jeden tréner, môj kolega, tuto v Nitre. No a v podstate potom boli nejak 3 týždne pred súťažou a troška som sa zlákla, že tú poslednú fázu by som mala ísť tiež sama, že prečo sa tomu tak nerozumiem. Tak nejak cez Utinovho kolega sme sa vlastne na Peťa nakontaktovali, behla som za ním a vlastne odtedy spolupracujem s ním stále. Uh-huh. No v Hnuši to bolo 4. miesto, bola si sklamaná? Bola som trošku sklamaná, ale zase potom z druhej strany... Bola to moja prvá súťaž, takže myslím si, že na toto bolo super umiestnenie. Uh-huh. Sklamanie znamená, že videla si sa vyššie. S akým miestom by si bola spokojná? Ja som tak pevne dúfala, že budem v tej prvej trojke, ale tak o jedno miesto mi to ušlo. To štvrté je také nepríjemné akurát, no. Je to také nepríjemné, to máš pravdu. Čo sa týka Nitry, tam to bola už medaila. Ako si prežívala Nitru pred radmi? Ja neviem, ja som mala v tej Nitre taký najzvláštnejší pocit, taký, keď to porovnám so Žilinou a s Hnušťou, tak tam som sa cítila tak lepšie. Ja neviem, či to bolo plavkami alebo čím. A podľa mňa aj tým, že teda v Nitre som bola doma, veľa ľudí som poznala. Ale akože tam som, bola som v podstate spokojná, tam sa mi už podarila tá prvá trojka, ako som si teda prijala. Uh-huh. A spomenula si aj Muzulani Classic trojku a súťaž v Bikini Fitness, tú párovú súťaž. Ako si prežila túto súťaž? Lebo podľa mňa Muzulani Classic 3 bola asi najväčšia súťaž, ktorá bola zorganizovaná na Slovensku. Hej. Tu som prežila v najväčšej pohode. Tam od rána panovala taká skvelá nálada, čo sa týkalo aj medzi Peťom, ja, Monika, proste osobné baby, že úplne v pohode, že tam som to ani nevnímala ako súťaž. Tam to bolo úplne taká, že zábava. Ja viem, že si v širšom reprezentačnom kádre z Federácie SA ako FST. Bude súťažiť na jeseň v akej kategórii? Bikini fitness alebo body fitness? No na jeseň by som mala súťažiť už v kategórii body fitness. Uh-huh. Veľmi silno dúfam, že stihnem aj teraz tú najbližšiu súťaž, čo bude 8. septembra, tá ženská. Uh-huh.
ale v podstate pre mňa je dôležitá tá juniorská, čo bude tuším, že 5. októbra. Ak si dobre pamätám, tak nejak by to malo byť. Nemám pred sebou kalendár, ale viem, že tých súťaží v októbri je veľa. Takže došlo na moje slova. Vrál som, že skvelé, len odporúčam Body Fitness. Prečo? Prišlo, no, lebo z každej strany som to počula. Z každej strany, čo sa týkalo aj reprezentačných trénerov, čo sa týkalo môjho trénera. A celkovo ohlasy bolo, že bola si oveľa viac svalová, že môžeš ísť do vyššej kategórie a tak ďalej. No tak uvidíme, skúsim a uvidíme, ako to dopadne. Ja verím, že to dopadne dobre, kvôli tomu, že bikini fitness alebo body fitness v juniorských kategóriách, nehovorím, že je veľmi podobné, ale v svojom prípade fakt máš viac tej svalovej hmoty. A hlavne na tom bruchu, na vnitre zaujalo to brucho bolo hlboké. Akým spôsobom to brucho trénuješ predradne? No ja si myslím, že žiadnym špeciálnym. Ja som absolútne brucho netrenovala so žiadnymi váhami. Proste iba obyčajné, čo sa týkalo... Normálne proste to všetci poznajú. Obyčajné skracovačky, púšťanie nôh, nejaké prednosy, vznosy. A strašne veľa robím cvičenia na core, to znamená výdrže vo vzpore, v podpore a také. Takže ja neviem, no nič také špeciálne, ale ja si myslím, že to brucho je hlavne strávou, no. To je pravda, ale tie svaly sú hlboké, veľké tie kocky, tie kocky sú také pravidelné. No, tvoje brucho úprimne pripovedá mi brucho Jara Horváta. Ďakujem. Nezačo. No, vnitre registrujem ešte jednu halmovú, volá sa Nora. Áno. To je mama asi. To je moja mamina, áno. A cez mamu som sa dostal aj k materiálom, v ktorých ty vystupuješ ako figurantka. Áno. No, našiel som kopec fotografií, kde cvičíš na TRX-ku, myslím, že aj na feedloptách. Hej, hej. Ty si spomenala, že ty vlastne máš rada funkčný tréning. Prečo? Ja úplne milujem funkčný tréning, lebo podľa mňa je to také prekonávanie samého seba. Proste ja som aj celú jarnú prípravu otrénovala takýmto funkčným tréningom a v podstate stále nejaké cvičenia alebo nejaké workouty na čas. A mňa to strašne baví, pretože keď viem napríklad, že pondelok som to odcvičila za toľko a toľko a že v stredu som sa zlepšila o pol minúty príklad, tak mne to strašne príde také strašne motivujúce proste, že je tam nejaký ten cieľ, že prečo to spraviť lepšie, prečo sa snažiť a proste baví ma to veľmi. No, človek má asi takú lepšiu kontrolu nad tým tréningom. Odporúčaš funkčné tréningy aj pre dievčatá, ktoré chcú napríklad schudnúť, alebo len tie pre tie dievčatá, ktoré chcú si vylepšiť fyzičku? Určite je to na schudnutie úplne ideálna vec, tým, že sa tam v podstate je tam to aerobné pásmo po väčšine stále, keďže to musí v najvyššom tempe, aby to bolo teda za najlepší čas alebo tak, takže určite to je na raz, dva, tri na schudnutie je tá najlepšia vec. No tak prídeme za tebou kamerou, niečo natočíme a uvidíme, že či hovoríš pravdu. No ale spomenula si to chudnutie. Ja som rozprával s ľuďmi, ktorí boli na prvom reprezentačnom zraze. No, ja som počul, že ťa tam nechválili. Prečo? Nechválili moc, no. Lebo troška po jari som si dopriala tie sladkosti spomínané. A hlavne, ja mám, od malička asi mám tú smolu, že na mňa sa všetko nalepí hneď, že ja nie som taký typ pretekárky alebo bikini fitnessky, ktorá v podstate je celý život chudá a teda nabrala nejakú svalovú hmotu a len to vyrysovala. Ale ja som... od tých 15 v podstate vždy mala taký problém, že som bola troška taká hustejšia. No a na mňa sa lepí, no. Všetko sa na mňa nalepí, čo sa dá, takže aj po jari to tak prišlo, ale myslím si, že už teraz to je lepšie, dobre a že to bude úplne super, teda dúfam. Vieš čo, to tak sa dobre počúva, toto, čo hovoríš, kvôli tomu, že veľa dievčat si myslí, žen, že tie bikini fitnessky, že to majú nejak geneticky predurčené. To znamená, že nie je to tak. Ty si živým príkladom toho, že ak chce človek nejak vyzerať k svetu, tak musí sa snažiť, tak? Presne. Akože čo sa týka genetiky, tak možno tá tam je, čo sa týka tej svalovej, hej, ale určite naberania tuku aj tu mám veľmi dobrú, že aj to mi ide do dobre, no. No, predzadne ešte, ako sa zmenila tvoja hmotnosť oproti tej súťažnej. To znamená, že koľko si mala, ak si pamätáš, povedzme v Nitre a na Mozovanie Classic, a koľko si mala objemové maximum teraz pred tou jesennou časťou súťažnej sezóny? No normálne sa troška hambím, ale v podstate pred odvodnením, lebo nejdem hovoriť hmotnosť takú odvodnenú, ale vlastne pred odvodnením som mala 55, merám 172, tak.
A v podstate potom som nabrala na 64, takže dosť. No, to sa dá, to nie je až tak. Kým to nie je 75, tak... 64, 75, tak proste ako kedy som sa ráno zobudila a postavila na váhu, tak tak to tam ukazovalo. No. Počkaj, 64 alebo 74? Nie 74, preboha, 64. Dobre, 64. Mi zabehlo, že som zle počul. To už nie, to nie, nie, nie. Dobre, dobre, ďakujem pekne za rozhovor, a iba pripomeniem, pred mikrofónom sme mali Alexandru Halmovú, Sašku Halmovú, za ktorú prídeme aj s našou kamerou. Ja vám pripomeniem tým, ktorí nevedia, je to veľká nádej, už nie na bikini, ale body fitness v slovenskej scéne. Budeme ju vidieť na jesenných súťažiach. Ja verím, že formou presvedčí reprezentačných trénerov, ktorí ju nominujú na majstrovstvá sveta. Majstrovstvá sveta juniorské sú v Mongolsku? Áno, áno. A bavili ste sa aj o tom, že Slovensko postaví nejaký reprezentačný tím, aj keď to Mongolsko nie je nejaká lukratívna krajina a let do Mongolska trvá strašne, strašne dlho. Hej, dobre. Dobre, ďakujem veľmi pekne ešte raz, prajem všetko dobré, vidíme sa zajtra v Nitre, niečo natočíme, posunieme k nám na web. Držím prsty, nech sa darí, pozdravujem vašich. Ďakujem aj ja veľmi pekne, dovidenia.